Zdravím všetkých. No, minule sme si povedali niečo o Jurajovi Macikovi Šeligovi a ostatnom počine demokratov. No a dnes by som sa chcela zamerať trošičku na pána Sulíka. Všimla som si, že vymetá jednu maličkú firmu za druhou. By ma zaujíma, a teda natáča také tie videjka, ako oni saskári pomáhajú podnikateľom. Ja by som bola veľmi zvedavá, že či pán Sulík týmto podnikateľom aj pripomína svoju aktivitu v roku 2020. Pamätáte si ju? Pripomeniem. Každú chvíľu sa menili covidové opatrenia. Každú chvíľu vláda zasadala a ľudia v panike preskupovali svoje termíny, lebo nevedeli, čo z vlády vypadne. Lebo raz boli zatvorené prevádzky, potom boli zatvorení ľudia. No lenže naša úctihodná vláda, ktorú vtedy viedol Igor Matovič, jej súčasťou bol aj Eduard Heger, Veronika Remišová, Milan Krajniak a samozrejme Richard Sulík, nehovoriac o znalkyni ústavného práva Márii Kolíkovej, zasadali a zistili, že ak by zatvorili prevádzky, tak by to museli tým majiteľom tých maličkých firiem zaplatiť. No tak to potom urobili tak, keď zasadali veľmi dlho, že síce tieto prevádzky nechali otvorené, ale ľuďom zakázali vychádzky. No, takže vážení malí a aj veľkí podnikatelia, ak si myslíte, že Richard Sulík pre vás niečo urobí, tak maximálne to, čo urobil ich expert, pán Galek, napríklad s Novákmi. Pán Galek dosiahol, aspoň teda Richard Sulík to takýmto spôsobom komentuje, že napriek tomu, že uholná elektráreň v Novákoch mala od Európskej únie pečiatku, že môže vyrábať teplo z uhlia do roku 2030, dokonca, že ten proces by bolo možné predĺžiť aj do roku 2035, tak pán Galek, ktorý je hrdo na kandidátke Sasky, vybavil, že tento proces sa skončí 12 rokov predtým, než by mal. Čiže napriek tomu, že to bolo v Bruseli dohodnuté a Brusel s tým súhlasil a nemal žiadne námietky, tak saskári vybavili, že to bude skôr. To znamená, že skôr prídu ľudia o prácu a skôr budú rodiny hladné. Takže najväčšia podnikateľská politická strana, ktorá podporuje podnikateľov, myslia na nich ranným prvým nádychom a posledným, keď si idú ľahnúť, no tak takýmto spôsobom sa správa. Nehovoriac o tom, že Richard Sulík a jeho strana podporovala cestovné kancelárie. Cestovné kancelárie podporoval takým spôsobom, že na Slovensku boli ľuďom, ktorí si zakúpili zájazdy, daný len voucher. Skrátka nejaký papierik, ktorý ľudí oprávňoval využiť služby tej danej ktorej cestovnej kancelárii niekedy v budúcnosti. No, toto by bolo celkom fajn až na to, že Európska komisia kontaktovala vládu Slovenskej republiky, aby urobila nápravu, pretože toto porušuje smernicu Európskej únie na ochranu spotrebiteľov. Slovenská vláda nebola jediná, ktorá sa dopustila takéhoto prehrešku, tých vlád bolo 9. To znamená, že z 27 9 štátov neurobilo to, čo malo, lebo spotrebiteľ mal mať na výber. Buď si vyberie voucher, alebo mu cestovná kancelária vráti peniaze. Slovenská republika a 8 ďalších členských štátov povedalo voucher. Keď ich Európska komisia napomenula, 8 členských štátov toto napravilo. Slovenská republika nie. A neurobili to ani potom, keď boli vyzývaní spotrebiteľskými združeniami, aby to napravili. Dokonca sa Zuzana Čaputová vyjadrila, že ona sa ponorila do toho zákona a nevidela tam protiústavnosť. Slovenská republika je za toto už žalovaná. Dostali sme dokonca výzvu, predžalobnú výzvu, neučinili sme nápravu a Európska komisia teraz žaluje Slovenskú republiku za to, že poškodila spotrebiteľov. Takže veľmi pekne ďakujeme za takúto reprezentáciu, pán Sulík. Veľmi pekne ďakujeme za to, že ste vďaka vášmu človeku, Karel Galek,
zatvorili Nováky, alebo budú Nováky zatvorené skôr, než mohli. Ďakujeme za Hladovú dolinu, ďakujeme za to, akým spôsobom vy preferujete záujmy Slovenskej republiky. Nebojte sa, nezabúdame. No a opätovne môj odkaz pre tých, pokojne voľte Sasku, ale potom sa nečudujte. Majte sa pekne.